toto bola len a tiež vzýšla vlastne z istej súťaže Eurovíznej a dnes sa rozprávame o talentovej súťaži. Talent má, Československo má talent, tá relácia má to aj supervízor Bruno, ktorý je u nás v štúdiu. Bruno, prajeme ti dobré ráno, ahoj. Dobré ráno ešte raz. A môžeš pokojne upresniť názov tej relácie? Československo má talent v televízii Joj a Prima. Od konca augusta. Áno, pretože sa aj to povedalo asi v takom dlhom šulci celý ten názov. Máme pre teba otázku aj od poslucháčky. Takže ja som z Ružindola a chcela by som sa spýtať, aký talent by chcel mať on? Aký talent by si chcel mať? Čo je čudná otázka, keďže ty naozaj disponuješ všetkými talentami. Ale ja som nad tým nerozmýšľal. Teraz, keď som tak v tomto prostredí Fanrádia, tak som si spomenul na niekdajší free time, keď sme piatok stále na 6. po obede nahrávali skladby, keď sme ich prespievovali do slovenčiny. Vtedy som si uvedomil, že trošku väčší talent v spievaní by sa zišiel. Aj keď tam akože nejaké základy mám, ale keby to išlo lepšie, bolo by to super. Tak ja som bol horší od teba napríklad a trpel som tým, pravdu povediac. Áno, ja by som chcel mať talent. Tak preto to sme museli zrušiť. Ďakujem. Si to odhlasoval, že nie? Poslucháčka Janka, ktorá sa toto pýtala. Ktorej aj posielame 2 celodenné vstupy do Aquacity Poprad. Je to najekologickejšie stredisko na svete za rok 2007 a 2008. Viac na www.aquacity.sk venuje Fanrádio. Bruno, a keď si sledoval všetky tie čísla, bolo tam aj niečo, čo ťa napríklad dojalo? Či to nemôžeš povedať ešte? Ale samozrejme, že tam boli dojímavé veci, ale ty ma asi poznáš, aj Adela, aj Saifa ma poznajú dosť dobre na to, aby ste vedeli, že ja až tak veľmi neprežívam tieto dojímavé scény a tá slza nevypadne len tak rýchlo. Ale Bruno, ty sa iba zatváraš do krúniera. Nie, ja viem, čo Bruna vie rozplakať z ľavy. Keď sú zľavy na Kertmerke, tak sa pláče. Nie, jeho rozplače to, keď zistí, že boli. A on o tom nevedel. Keď sú zatajené zľavy v Miláne, čo? No tak ako to bolo počas tých talentov? Ja sa rozplačujem skôr, keď tam prídem a zistím, že je tam veľa ľudí a potom ma prejde nálada a chuť a to mňa len málo kedy. Ale prejde niekedy, tak vtedy to možno je trošku smutné. Ale v rámci Československo má talent. Boli tam, samozrejme, sú prípady ľudí, o ktorých si človek myslí, keď prídu na to pódium, že tam asi nič z toho nezíde, že to je číslo, ktoré možno ani nestrihneme do programu a zrazu sa to otočí a celá sála stojí na nohách a mám zimomriavky. Zimomriavky som mával často počas týchto divadelných castingov, to musím priznať. Aby ma niečo chytilo až tak emotívne, že slza, tak to nie, ale boli tam výkony aj. Ono stále neviem prečo, ale tá opera zaberá veľmi dobre. Práve na tie zimomriavky. Keď niekto spieva operu, hej? Áno, a hlavne keď príde taký človek, o ktorom si myslí, že OK, tak možno zaspieva niečo, zaspieva nejaký súčasný hit, ale nebude to nič také uchvatné. A potom zrazu sa to otočí a keď človek sedí v tom divadle, my sme nakrúcali v Prahe v Národnom divadle, v Mahenovom, v Brne Národnom a v Bratislave v Národnom, tak zrazu ten pocit nadobudne ešte takú väčšiu vážnosť a vtedy ho to chytí za srdce. Aj keď ja musím povedať, že som viac prežíval čísla. Včera sme mali jedno vynikajúce hudobné číslo, také prepojené československé, kde boli rôzni hudobníci, rôzne štýly, gitary, spev, bol tam beatbox a bolo to tak spojené, že tam je som nápad, mal taký skrátka. nápad a veľmi príjemný pocit som mal z toho. Alebo sme mali jednu speváčku, ktorá neprišla s takým obyčajným hitom, ale od jednej islandskej speváčky a to som nečakal, že zaspieva niekto na castingoch práve skladbu od Björk. Áno, to určite celé Československo chytí. Ale mňa to chytilo a pýtali ste sa mňa. Áno, jasne. Najmudrejšie, však v hre. Samozrejme. Ale čo sa týka tých opier, tak to, na tom je zvláštne to, že to samozrejme pôsobí, lebo to všetci videli, prišiel zvláštny štrbavý Angličan, zaspieval. Áno, ktorý vyhral prvú sériu Britského talentu. Ja viem, o kom hovoríš. A teraz sa všetci z toho idú zblázniť, ale mám niekedy dojem, že ľudia sa v tej opere až tak nevyznajú. Niekto príde, zatiahne strašne vysoký tón a už sa hneď postavia, ale pritom kvalita toho spevu vôbec nemusí byť taká dobrá. Hovorím, že tam tie emócie idú aj s tým divadlom, aj s tým prostredím, všetko dokopy. Samozrejme, keď niekto to trošku preženie v rámci toho hlasu a potom je to už také kričanie, výskanie, tak to sa mi nepáči, to musím povedať. Rozprávame sa s Brunom, ktorý je supervízorom show Československo má talent. A budeme sa s ním určite rozprávať aj po 9. Teraz je 8 hodín a 55 minút a ešte si do 9. stihneme určite zahrať jednu pieseň.